Dobrý deň, moje meno je Tomáš Vida. Venujem sa dekoračnému vyrezávaniu do ovocia a do zeleniny, ktorý sa volá carving. Nachádzame sa dneska v Harmanci, v blízkosti Banskej Bystrice. Za mnou je práve reštaurácia Čierna ovca, kde strávime príjemný čas. Povieme si niečo práve o tomto krásnom umení, ktoré je v dnešnej dobe veľmi zaujímavým, hlavne pre kuchárov, čo sa môžu naučiť vydekorovať krásne bufetové stoly. Na úvod by sme si mohli povedať niečo o histórii carvingu. Carvingu ako dekoračnom vyrezávaní do zeleniny a ovocia. Carving vznikol pred viac ako 700 rokmi v Thajsku, v hlavnom meste, kde Thajčania uznávali a uctievali boha úrody. Thajčania samotní vedia vyprodukovať veľmi veľké množstvo zeleniny, ovocia, exotických surovín a práve preto uctievali tohto boha, kde naplnili plote plné ovocia a zeleniny a nechali to plávať po rieke, kde sa to postupne dostávalo práve do mora. Takéto festivaly a oslavy trvajú niekoľko dní v Thajsku a práve preto chceli nejakým spôsobom skrášliť tieto oslavy, tento festival a zaradili tam práve toto vyrezávanie. Históriu carvingu sme si povedali a je veľmi dôležité vedieť, kam všade sa dá použiť práve takýto vyrezaný melón alebo práve nejaké dekoračné veci, ktoré si vyrežeme. Všetko sa to používa na švédske stoly, bufetové stoly, na svadby, všelijaké rôzne dekorácie. Práve melón je vhodná surovina na to, aby sa do toho dalo pekne napísať buď logo, alebo nejaké písmo, novomanželov napríklad. A takisto to využitie a správne použitie tých nožikov je veľmi podstatná a dôležitá vec práve pri vyrezávaní. Základnou pomôckou carvingu je hlavne thajský nožík, s ktorým vieme práve vyrezávať a je dôležitý vo svojej ostrosti, je dôležitý vo svojej tenkosti, aby sme sa vedeli veľmi ľahko dostať práve do hĺbky dekoračného melónu alebo teda nejakého ovocia. A týchto nožikov je viacero druhov, čiže vždy si vieme prispôsobiť tomu, čo by sme chceli vyrezávať. Môžeme používať buď s kovovou ručkou, alebo práve aj s touto umelou. Okrem thajského nožika sú súčasťou práve vyrezávania aj rôzne sady. V nich sa nachádzajú rôzne dlátka do tvaru U, do tvaru V. Takisto sú tu nejaké vypichovatka, s ktorými sa dajú pekne robiť rôzne vzory práve do melónov alebo do zeleniny. Tak ako sme spomínali v úvode, nožiky na vyrezávanie musia byť veľmi extra ostré, aby sme s nimi veľmi pekne a hladko vedeli vojsť do ovocia a do zeleniny, keďže niektoré ovocie je tvrdšieho materiálu a vo vnútri mäkšie, aby sme ľahšie vedeli do toho zarezať. Tak ako aj dlátka, takisto aj thajské nožiky sa musíme o ne starať. Práve sa staráme vlastne takýmto brúsením. Používame brúsky, brúsne kamene, ktoré sú buď bridlicové alebo pieskovcové. Tie brúsky naozaj na začiatku sa musia namočiť do vody chvíľku, aby boli trošku mokrejšie a takýmto jemným hmatom vždycky smerom von z jednej strany a potom smerom dovnútra, smerom k sebe z druhej strany, aby sa takýmto spôsobom mohli nabrúsiť tieto nožiky. Čo je veľmi dôležité a podstatné, pokiaľ nabrúsite správne nožík, tak vám vydrží veľmi dlho ostrý. Ako vidíte, melón je najvďačnejšia surovina, pretože má 3 koloru, kde je šupka zelená, biela, ružová až červená. Krásne sa do toho dajú vyrezávať práve svadobné mená, rôzne narodeninové oslavy, či už písmená a podobné číslice, alebo logá firiem práve. Je veľmi perfektná surovina na to, že môžeme ísť pekne do hĺbky, čiže rôzne plastické vzory sa dajú do toho vyrezávať. Samozrejme nie je určená pre začiatočníkov, pretože začiatočníci začínajú práve s takými jemnejšími surovinami ako sú paradajky, uhorky, reďkovky a podobné suroviny. Takže čo sa týka trvanlivosti melóna, melón vydrží tak týždeň a pol. Treba sa o ňo perfektne starať. To znamená, že zabaliť do fresh folie, dať do chladničky. Takto budete mať vlastne dekoráciu dlhšie, trvanlivú. Pokiaľ sa vám naše videjko páčilo, budeme veľmi radi, keby ste sa priučili možno takémuto umeniu, carvingu,
Ponúkame cez našu firmu Carving Fruit rôzne kurzy, tých kurzov je 5 a samozrejme aj to určité náradie treba, tak takéto náradie si viete pozrieť na stránke profikuchár.sk. Budeme sa tešiť, ak nás navštívite a tešíme sa na ďalšie videjko možno.